Verejné obstarávanie v školách, heterogenita vo vzdelávaní, kurikulárne dokumenty včera a dnes, ale aj reflexia testovania, mýty, poveria a fakty o domácom vzdelávaní. To je len zlomok z tém, ktoré odzneli na poradí 4. ročníku odbornej konferencie pre pedagógov Učiteľ nie Google 2. Máme aj taký úplne nový formát, ktorý sa volá moderovaná diskusia, kde budeme diskutovať práve o tom, ako vyzerajú absolventi vysokých škôl pedagogických na Slovensku, ako budeme čerpať aj skúsenosti zo zahraničia. V druhú stranu si posadíme učiteľov, ktorí jednak chvíľku učia, jednak dlho učia, aby vedeli povedať, čo im chýba, čo im nechýba. Tí českí reprezentanti boli skvelí. Majú trošku inú iskru, aj keď si nemyslím, že majú lepšie školstvo ako my. Ale majú dar reči a v podstate pomenujú tie problémy naozaj otvorene. Učitelia diskutovali aj o tom, či vieme na Slovensku učiť správne matematiku. Tá je totiž v rebríčku obľúbenosti u žiakov na jednom z posledných miest. Účastníkom sa po prvý raz dostala do rúk didaktika matematiky 1, dielo britských autorov N. Allen Frobisherovcov, ktorí v ňom zhrnuli svoje celoživotné skúsenosti z vyučovania detí, študentov a učiteľov. Táto didaktika je pokusom ukázať tú matematiku v inom svetle, ako cestu k tomu, aby dieťa porozumelo svet okolo seba, pretože sa stretáva so vzťahmi, ktoré môže riešiť práve matematika a ich rieši. Či to dieťa si uvedomuje, alebo nie. Čiže postaví to takouto formou, že je to cesta a nástroj k tomu, ako rozumieť a zvládnuť problémy sveta okolo nás. Tie praktické, ktoré nás stretávajú, či ideme do banky, do obchodu alebo niekam inám. Jednoducho, toto je pokus, ktorý sa mi zdá veľmi zaujímavý. Kým predpoludnejší program dvojdňovej konferencie sa niesol v znamení prednášok, jej atmosféru ozvláštnil gala večer, počas ktorého ocenili ľudí, ktorí svojou odbornou či autorskou činnosťou obohatili oblasť vzdelávania. Bola medzi nimi aj doktorka Bernardína Borsíková, niekdajšia personálna manažerka Slovenského rozhlasu a dnes tlačovej agentúry Slovenskej republiky, ktorá tvrdí, že práve publikačná činnosť je dobrým nástrojom odborného rastu. Tá autorská práca totiž má také špecifikum. Ak nenaštudujete, ak neviete, tak nenapíšete. A tým, že bolo treba veľa naštudovať, lebo to boli desiatky príspevkov, tak samozrejme, že ten záber môj musel byť veľmi široký. Okrem psychologičkej Vysmíkovej na konferencii ocenili aj personalistku Jarmilu Belešovu, ktorá sa podielala na príprave právnych noriem z oblasti odmeňovania zamestnancov rezortu školstva. Moja oblasť je v podstate pracovnoprávna, odmeňovacia, to je dosť zložité, máme ťažké zákony, ťažké podmienky, kvalitné predpoklady teda na výkon týchto pedagogických činností, takže že my vlastne som im vďačná, že mi umožnili aj touto cestou im pomôcť, aby sa vedeli.